Nemirov Vodka vám prináša Sundance Opener. Piatok 10. augusta na Moteli Kamenec Zemplínska Šírava vystúpia maďarský DJ Muzaik, Folly Beat, Renek, Paul G a Live Saxophone by Gapa. Čakaj Mystic Led UV Fire Show, Sexy Dancers a oveľa viac. 10. august Motel Kamenec Sundance z Muzaik. Exkluzívny partner 9mm Energy Drink. Hlavní partneri Best9.eu. Dovolenka na 9 spôsobov, Strong Nature, zelená káva na chodnutie, Magna, dodávateľ energie, 9.5 Cold Wine. Mediálni partneri. Príď a vyhraj Chevrolet, Motel Kamenec SK.